Väčšina miest a obcí si program pre svojich najmenších obyvateľov pri príležitosti Medzinárodného dňa detí nechala na víkend. V Hodruši Hamroch, už ale tradične v piatok, sa konalo kreslenie na chodník. 81 malých súťažiacich prezentovalo svoje dielka na ceste pred obecným úradom. Po hodine porota našla aj víťaza. Siedmak Lukáš, ktorý plánuje ísť aj na umeleckú školu, zrealizoval vlastný nápad priamo na mieste. Bola tam akoby diera v ceste, taká dlhšia. Najprv ma napadlo, že urobím strom, ale z toho vznikol nápad, že urobím slnko a mesiac. A ten nápis, ktorý som tam napísal, bolo taký nápad k tomu, že sa to aj hodilo a bolo to také krajšie bez s tým. Druhý deň na športovom dome to rozbalili naplno. Deti si mohli zasúťažiť cez prekážkovú dráhu, samozrejme tu nechybali záchranári, hasiči a policajti. Taktiež sme videli ukážky psovodov. Ďalej sa môžu deti tešiť na malovanie na tvár, myslím si, že nafukovacie hrady a šmykali a na záver to bude mini disko. Deti zbierali za každú disciplínu pečiatky. V závere nasledovalo ešte preťahovanie sa po družstvách s hasičmi a policajtmi lanom, tanečná súťaž a okrem medaily a sladkostí dostali všetky deti ešte aj palacinky. Prekážková dráha bola dobrá aj striekanie tými hadicami. Čo ti najlepšie išlo? V čom si sa cítila ako ryba vo vode? Prekážková dráha hlavne. Jazda autom, policajným. Nebala si sa? Nie. Čo ťa najviac bavilo? Asi tam tie prekážky tam. A čo tam boli? Aké prekážky všelijaké? Spomenieš si? Tam, že sme z takých vreciach skákali, potom sme... No, nepamätám si. Mali sme naplánovanú aj penovú party, avšak z technických príčin sa tento rok neuskutoční, ale tak pevne verím, že detičky sa aj napriek tomu zabavia a užijú si dnešný deň. Penu si ale deti užili v Žarnovici. Aj tu sa konal v mestskom športovom areáli celý deň program výlučne pre najmenších. Po minuloročnej skúsenosti až jeden týždeň robilo mesto MDD a ďalší týždeň robili vlastne rodičia, podnikatelia, tak sme sa rozhodli, že sme ich oslovili ako z mesta, že spojíme sily, rozum, možnosti, peniaze a urobili sme takéto veľkolepé MDD na štadióne. Už v minulosti piati oteckovia, doslova pri pive, sa rozhodli spraviť pre svoje deti MDD. Ďalší rok to už bolo pre celú škôlku a v minulom roku pre všetkých. Keďže to robia nezištne, nechcú byť ani menovaní. My sme piati tatinkovia a naše dcery vlastne chodia do tej istej škôlky. A my sa nejak rozhodli, že nebudeme robiť pre každé dieťa zvlášť akciu na svojom súkromnom dvore, ale spravíme to takto, aby proste mohli prísť aj detičky, ktoré nemajú také možnosti, alebo rodičia nemajú čas, alebo nemajú chuť, alebo sa im nechce, tak aby proste sa spolu zabavili. A vznikla z toho jedna veľkolepá celodenná akcia. Program začal už od 9. v podstate plochou dráhou detí, potom pokračoval od 1 hodiny takým privítaním aj pani primátorkou Žarnovica, rovnako tak aj za príchodu a za sirén záchranných zložiek a potom v podstate pokračoval aj na pódium a na takom našom návese a aj sprievodný program, ktorý bol počas celého dňa až do večera. Deti si mohli zajazdiť na traktore, štvorkolkách, nechýbali všetky záchranné zložky aj s ukážkami, rôzne mini súťaže organizované združeniami či centrom voľného času, ako aj zábava pod pódium. Deti si mohli zaskákať na skákacích hradoch, boli to tvorivé dielne, malovanie na tvár, mini hokej, mini futbal, hasenie auta, ukážky použitia peny a všetko teda iného gastro bolo zabezpečené aj v platiacej zóne, aj vo voľnej zóne, tak dúfam, že sa deťom aj dospelým páčilo. Čo sa ti tu dneska najviac páčilo? Až tie skákacie hrady. Penová party. Tiež penová party. Nestratili ste sa v toľke pene? Nie. Nie. Čo si dneska všetko vyskúšala na tomto MDD? Skákací hrad. Páčilo sa? No. Čo všetko si už skúšala? Saniecka. Program od obeda paralelne prebiehal aj na pódiu. Pre najmenších to bola klauniáda, divadlo zo šuflíka, mažoretky alebo vystúpenie najmenších z hviezdičky. Neskôr to bola skupina Insight, ale najväčším ťahákom bola miestna speváčka a hudobníčka Melisa Mendy Marušková. Áno,
tak detské boli super, chceli sa so mnou fotiť, aj milé objate som dostala, takže áno, bolo to tu dneska super. S Melisou sme natočili oveľa dlhší rozhovor, ktorý odvysielame už tento týždeň a samozrejme neskôr aj zostrihy zo všetkých podujatí počas týchto dní. A keďže sa tento rok jednalo o tak veľké a veľkolepé podujatie, na ktorom sa podieľalo mnoho ľudí, za mesto nešetrili slovami chvály. Ja by som chcela poďakovať všetkým, ktorí sa aktívne podielali na tomto podujatí. Bez ich vlastne takej finančnej podpory, materiálnej, ale aj personálnej by to vôbec nebolo možné v takomto rozsahu. Takže ďakujem všetkým, ktorí teda nechcú byť menovaní. Ja sa chcem poďakovať všetkým tým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli, či tým podnikateľom, rodičom, mamičkám, centrum voľného času, oddeleniu kultúry a fakt všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli, položili ruku dielu a vlastne tým pádom sme tu a urobili sme takéto veľké MDD.